Vítajte na Astronomickom ústave a na Astronomickom ústave Slovenskej akadémie vied sa zaoberáme aj výskumom extrasolárnych planét. V spolupráci s univerzitou v Arizone sa nám podarilo dokonca objaviť zvláštne efekty na niektorých extrasolárnych planétach. Konkrétne sme objavili stratosféry na planetách, ktoré sú podobné ako Jupiteru, len veľmi blízko pri tej hviezde. To vidíme na tomto obrázku. Ak narastá smerom dovnútra a tuto je teplota, tak taká atmosféra horúceho Jupitera má pokles teploty smerom dovonka, potom je také plato a tá teplota klesá. Keď sa z takéhoto modelu atmosféry vypočíta vlastne spektrum takej planéty, to máme na tomto obrázku tu, tak tejto čiernej, tej normálnej atmosfére zodpovedá toto čierne spektrum na tomto obrázku. Keď prišli prvé pozorovania tých extrasolárnych planét v infračervenej oblasti družicou Spitzer, to spektrum vôbec nesedí. Toto predstavovalo dosť veľký problém. Tok z tej planéty bol 2-4 krát väčší, ako predpovedali tieto modely atmosféry. Nám sa to podarilo vyriešiť takým spôsobom v spolupráci s tými kolegami z univerzity v Arizone, že sme vstúpili s nejakým absorberom, ktorý absorboval svetlo vo viditeľnej časti, kde tá hviezda vyžaruje najviac. Takým spôsobom vzniká stratosféra aj v našej Zeme napríklad. Čo sa stane, vtedy sa teplota vo vyšších vrstvách atmosféry zvýši, ale to žiarenie nepokračuje dovnútra, takže tam sa teplota zníži. A keď sa ešte navyše nejaká energia preniesie z dennej na nočnú stranu planéty, tak v atmosfére vznikne takýto pokles teploty a z tohoto poklesu smerom dovonka tá teplota prudko narastá. Ten nárast teploty, to sa volá tepelná inverzia. No a keď potom spočítate model atmosféry s touto stratosférou, s tou tepelnou inverziou, to sú potom tieto červené, zelené a modré čiary, tak to začne sedieť. Čiže týmto spôsobom sme vyriešili vlastne ten problém, prečo tie pozorovania nesedeli, a vychádza z toho, že tie planéty, tie horúce Jupitery budú, nie všetky, niektoré budú mať stratosféry, čiže podobne ako naša Zem, ale tie teploty sú oveľa vyššie. Okrem tých stratosfér, riešenie tohoto problému má taký veľmi zvláštny byprodukt, pretože aby toto všetko fungovalo, v atmosfére tej planéty musí byť voda. Týmto spôsobom sme nezávisle okrem stratosféry objavili vlastne aj vodu na týchto prvých extrasolárnych planetách. Samozrejme, nie je to voda, že by tam bol nejaký prameň, alebo nejaký potok, alebo nejaké more. Je to voda v plynnom stave v atmosfére tej planéty. Čiže väčšina extrasolárnych planét, dnes poznáme už takmer 7000 potvrdených extrasolárnych planét. Väčšina z nich bola objavená takým spôsobom, že tá planéta prechádza popred hviezdu. Čo sa vtedy stane? Tuto máme hviezdu a keď popred to prechádza planéta, tá planéta je veľmi tmavá. Čiže ona zakrie časť tej hviezdy a to spôsobí taký jav, ktorý voláme tranzit. Čiže tá hviezda trošku poklesne a ten pokles jasnosti je taký pekný, symetrický a pravidelne sa opakuje s orbitálnou periódou tej planéty. Existujú ale planéty, ktoré majú úplne iné vlastnosti a tranzity. Napríklad v roku 2012 Salva Rapaport objavil takú planétu, ktorá spôsobovala nejaké tranzity, ale tie tranzity boli niekedy hlboko 1%, niekedy úplne zmizli. Čiže nemohla to byť planéta, ale planéta zmiznúť nemôže. Tie tranzity zároveň neboli symetrické, také pekné vaničky, ako sme videli tu predtým, ale mali taký tvar, že na začiatku ten tranzit bol taký pomerne strmý a potom sa to vlastne vracalo akoby taký zub, tak pomalšie naspäť. No, čím to môže byť spôsobené? Čiže tá planéta samotná to nemôže byť, lebo ona nemôže zmiznúť. Čiže interpretácia je, že tá hviezda naozaj má nejakú planétu, ale tá planéta bude veľmi malá, taká, že my ju vlastne nevidíme. Tá planéta je veľmi blízko, pretože tie tranzity sa opakujú s periódou asi 16 hodín. To znamená, že tá planéta bude tak blízko pri hviezde, že jej povrch sa nahrieva na teplotu asi 2000 stupňov. Pri tej teplote sa už vlastne roztaví aj vyparuje prach, aj kov, aj silikáty. A tieto, ako sa vyparia, unikajú z tej atmosféry tej planéty a naspäť kondenzujú a vytvárajú taký prachový chvost, ako vidíme tu. To spôsobuje ten asymetrický tvar
krivky a tú premenlivosť toho tranzitu. Čo je veľmi zaujímavé, táto planéta sa vyparuje tak intenzívne, že už stratila väčšiu časť svojej hmotnosti. Takže my vlastne to, čo z tej planéty zostalo dnes, je samotné jadro tej planéty. No a to je zase veľmi zaujímavé, lebo skúmať jadro planéty, to máme problém aj v slnečnej sústave. A tu sa nám ponúka unikátna možnosť, že skúmaním toho prachu, my vlastne a jeho chemického zloženia, tak vlastne skúmame chemické zloženie vnútra tej planéty. Keď si zozumujete túto časť tej krivky, to je zobrazené na tomto obrázku, tak vidíte, že tá planéta alebo tá hviezda zjasnie predtým, ako nastane ten tranzit. Toto je tiež taká dosť záhadná vec, pretože ako hviezda stmavne, to je veľmi jednoduché, len ju niečím zakrieme. Ale ako donútime, aby hviezda niekedy zjasnila, tak to už je väčší problém. V tomto prípade ide o taký veľmi zaujímavý jav, ktorý sa volá dopredný rozptyl svetla. Čiže prach vlastne nerozptyluje svetlo izotropne a má veľmi silný dopredný rozptyl. S tým ste určite všimli v bežnom živote, napríklad keď šoferujete auto smerom na západ a večer je slnko nízko nad obzorom. Keď máte špinavé sklo na aute, tak vás to oslepí. No a my sme v tom istom režime tu, že máme zdroj svetla hviezdu, prachový chvost kométy a pozorovateľa. A ten kometárny chvost to rozptyluje k nám do očí, nás to oslepuje a to spôsobí tento nárast jasnosti. No a tento nárast jasnosti je veľmi zaujímavý, pretože ten závisí od chemického zloženia, je na to citlivý a je citlivý aj na veľkosť prachovej častice. Analýzou tohoto dopredného rozptylu sa nám potom podarilo zistiť, že veľkosť tých prachových častíc v tom chvoste je asi 1/1000, že 1/100 hrúbky vlasu. A tie prachové častice sú veľmi pravdepodobne zložené zo silikátových, z takých kremičitanových zrn obohatených o železo. Okrem extrasolárnych planét už boli objavené aj oveľa menšie telesá, ktoré obiehajú okolo iných hviezd. Je to analogia asteroidov v našej slnečnej sústave, preto ich voláme exoasteroidy. Tie exoasteroidy sú už veľmi malé, čiže takéto telesá by sme nedokázali detekovať v tranzite okolo hviezd podobných nášho Slnku. Ale existujú hviezdy, ktoré sú veľmi malé a voláme ich biele trpaslíky. A keď popred bieleho trpaslíka prechádza asteroid, tak to už dokážeme, pretože tá hviezda je veľmi malá, ten asteroid zakrie veľkú časť tej hviezdy a toto už dokážeme detekovať. Takže skutočne asi pred 10-11 rokmi bol objavený prvý asteroid obiehajúci okolo takého bieleho trpaslíka a práve tiež v dátach z družice Kepler. A prechod toho asteroidu popred toho bieleho trpaslíka je na tomto obrázku zobrazené, to sú tie čierne bodky. A vidíte tiež, že aj ten asteroid nemá tranzit, ktorý je pekný symetrická vanička, čiže vieme, že ten asteroid už pravdepodobne bude tiež obalený v nejakom takom prachovom chumáči. Čo sa stalo neskôr, aj z našich vlastných pozorovaní, o 2 roky neskôr, vidíme, že na tejto svetelnej krivke už tam nie je jeden asteroid, ale je tam plno takých maličkých zákrytov. Ten asteroid sa rozpadol na minimálne 6 až 8 kusov. Tento objekt bol pozorovaný aj ďalekohľadom Keck, ktorý urobil spektra tohoto objektu. Čiže v spektre toho objektu my vidíme spektrálnu čiaru. Spektrálna čiara má dve komponenty. Tá úzká komponenta tá pochádza zo samotného bieleho trpaslíka a tá sa nemení, len je maličko posunutá do červenej oblasti spektra. Toto je samo o sebe veľmi zaujímavý jav, ktorý voláme tzv. Gravitational redshift alebo gravitačný červený posúv. A súvisí to s tým, že aby ten biely trpaslík je taký malý a kompaktný, aby ten fotón z jeho povrchu dokázal odletieť k pozorovateľovi, musí odovzdať čas svojej energie, stratiť čas svojej energie. A keďže nemôže zmeniť svoju rýchlosť, tak zmení frekvenciu, pretože jeho energia závisí od frekvencie alebo vlnovú dĺžku, takže sa maličko posunie smerom do červenej oblasti. No, okrem toho je tu ešte taká široká spektrálna čiara a táto sa mení a posúva sa vprava, doľava a zase naspäť doprava. Toto sa nám podarilo vysvetliť prítomnosťou takého disku okolo toho bieleho trpaslíka. A ten disk, keby bol kruhový, tak jeho spektrálna čiara by sa nehýbala, ale tento disk je pravdepodobne eliptický a tá elipsa sa otáča takto okolo hviezdy, voláme to precesia a tá precesia má periódu asi 4 roky. Táto precesia je tiež sama o sebe veľmi zaujímavý jav, pretože je spôsobený všeobecnou teóriou relativity.
No a prítomnosťou takéhoto eliptického disku sa nám potom podarilo vysvetliť vlastne tieto spektrálne čiary. Tie spektrálne čiary prislúchajú rôznym chemickým prvkom a ich analýzou sa nám podarilo určiť aj chemické zloženie toho bieleho trpaslíka a to máme znázornené na tomto obrázku. Tu je atómové číslo a tuto je množstvo toho chemického prvku. Čo je veľmi zvláštne, je, že chemické zloženie tohoto bieleho trpaslíka je veľmi podobné chemickému zloženiu jednému typu meteoritov, ktoré voláme CI chondrites alebo CI chondrity. A taktiež je veľmi podobné aj chemickému zloženiu našej Zeme. Čo je veľmi zaujímavé, že prečo by táto hviezda mala mať také chemické zloženie veľmi podobné našej Zemi. Táto záhada súvisí s nejakou inou záhadou v astrofyzike, ktorá spočíva v tom, že tie biele trpaslíky, mnohé biele trpaslíky majú vo svojom spektre čiary kovov. Tieto čiary ale by tam nemali existovať, pretože ten biely trpaslík má takú silnú gravitáciu, že všetky takéto ťažké chemické prvky, ako sú kovy, by sa mali veľmi rýchlo ponoriť ako kameň do vody. A tento objekt predstavuje vlastne riešenie aj tohoto problému. Tá hviezda kedysi stratila väčšinu svojich hmotností v tzv. Štádiu planetárnej hmloviny a tesne predtým. Jej gravitácia sa zmenila, oslabla a to spôsobilo, že niektoré objekty v planetárnej sústave okolo tej hviezdy odleteli a niektoré naspäť zamierili k tomu bielemu trpaslíkovi. A keď taký objekt, nejaký asteroid, priletel bližšie k tomu bielemu trpaslíkovi, ten má obrovské gravitačné pole a slabo veselý taký objekt roztrhajú na viacero kusov. No a my to vlastne môžeme sledovať v priamom prenose pri tomto, už to nie je len hypotéza, ale v priamom prenose vidíme celý tento proces. Väčšinu tých extrasolárnych planét, ktoré sme objavili, alebo ktoré astronómovia objavili, sa nachádza okolo slnku-podobných hviezd. Obrázok vlastne pre astronómov predstavuje nejakú mapu, len namiesto zemepisnej šírky a dĺžky tu máme teplotu, ktorá klesá toho objektu a túto jasnosť tých objektov. Na tomto obrázku, na tom HR diagrame je taká postupnosť, ktorá sa nazýva taká hlavná postupnosť, kde sú obyčajné normálne hviezdy. Okolo týchto hviezd, hlavne tu, boli objavené takmer všetky tie extrasolárne planéty. Táto hviezda, ale jedna hviezda, ale nezostane ako napríklad naša Slnko stále na tomto mieste, na tejto mape, v tom diagrame, ale sa vyvíja. Stane sa z nej obria hviezda, potom neskôr tzv. AGB hviezda a potom sa z nej stane horúca hviezda v štádiu tzv. Planetárnej hmloviny. Vtedy tá hviezda AGB štádiu ona stratí veľké množstvo hmoty a ako sa tá hviezda stane horúcejšou a horúcejšou, ožiari tú obálku a my to vidíme potom ako planetárnu hmlovinu. A tá hviezda neskôr končí svoj život ako biely trpaslík, o ktorom sme teraz rozprávali. Čiže teraz už poznáme aj objekty a exoasteroidy a exoplanéty aj okolo tých bielých trpaslíkov, aj okolo tých červených obrov. Ale nepoznáme žiadne takéto objekty okolo hviezd práve v tomto štádiu planetárnej hmloviny. Preto to bolo jedným z našich cieľov a vlastne prispieť k tomu štúdiu takýchto objektov a hľadali sme takéto objekty, ako sú asteroidy alebo planéty okolo hviezd, centrálnych hviezd planetárnych hmlovín. A podarilo sa nám nájsť jeden taký objekt. A toto je planetárna hmlovina, ktorá sa volá VSB-1 a jej centrálna hviezda. Tu je spektrum tej hviezdy, má také veľmi silné emisné čiary, čo dokazuje, že naozaj tá hviezda je centrálnou hviezdou planetárnej hmloviny. A táto centrálna hviezda z nejakého dôvodu znižovala svoju jasnosť. To vidno na tomto obrázku, čiže toto je čas a toto je jasnosť tej hviezdy v rôznych filtroch. Vidíme, že tá jasnosť klesá, ako by ju niečo zakrývalo. Ale to, čo tú hviezdu zakrýva, musí byť veľmi veľké, pretože tá hviezda je asi 4-krát väčšia ako naše Slnko. A aby ju niečo takmer zakrylo, vlastne 9 desatín z tej hviezdy niekedy zakrytých, tak to musí byť veľmi veľké. Ale nemôže to byť planéta, pretože nie je to pravidelné, tie zákryty sú chaotické. A to, čo ju zakrýva, je s veľkou pravdepodobnosťou, sú to nejaké prachové mraky. Ten prach má tú vlastnosť, že on dokáže veľmi efektívne pohlcovať žiarenie toho objektu.
Si to môžete predstaviť ako keď vyjdete na hory, napríklad na Lomnický štít. Odtiaľ vidíte všetky okolité krajiny za pekného počasia. Vidíte do Poľska, vidíte do Maďarska, na Ukrajinu, do Čiech. Čiže tá viditeľnosť je stovky kilometrov. A čo sa stane, že keď teplota v atmosfére maličko poklesne pod kondenzačnú teplotu a tá voda skondenzuje, vytvára mraky a tieto mraky vlastne spôsobia to, že vaša viditeľnosť poklesne zo stoviek kilometrov na pár desiatok metrov. A niečo podobné sa deje vlastne v takýchto prachových mrakov okolo tej hviezdy. Tie mraky nie sú ale v atmosfére tej hviezdy, ale obiehajú okolo nej. Čo je zaujímavé, do takého výskumu extrasolárnych planét alebo asteroidov boli zapojení aj astronómovia amatéri. Im sa podaril vlastne taký husársky kúsok, keď v tých pozorovaniach dát z Keplera objavili veľmi záhadný objekt, ktorého jasnosť viackrát poklesla veľmi hlboko. To neboli maličké zákryty o 1%, ale o 10 až 20%. A tie zákryty sú dosť nepravidelné a majú rôzny taký tvar, čo nám už napovedá nejakú súvislosť zase s nejakým existenciou nejakého prachu, ktorý obieha okolo toho objektu. Tieto zákryty boli také záhadné a nebolo možné ich vysvetliť. Takže ako jedna z posledných možností bola, že okolo tej hviezdy môžu existovať mimozemské civilizácie, ktoré stavajú také obrovské stavby, ktoré by mohli spôsobovať takéto zákryty. Ukazuje sa však, že oveľa reálnejšie vysvetlenie je zase nejaké prachové objekty. Najprv boli navrhnuté húfy stoviek komét, ktoré by mohli vyvukovať takéto zákryty, ale to vysvetlenie nebolo uspokojivé. Nám sa tiež na našom astronomickom ústave podarilo vybudovať nejaký alternatívny model. A podľa nášho scenára tú hviezdu neobiehajú stovky komét, ale iba niekoľko asteroidov, ktoré sú tiež zabalené do takých prachových mračien. Podobne ako keď sa kometa blíži ku hviezde, tak okolo tej komety vznikne taký kometárny chvost. Čiže na astronomickom ústave sa nám podarilo vytvoriť nejaký model, ktorý by dokázal vysvetliť takýto tvar tej svetelnej krivky. Napríklad v tomto prípade, že tuto máme hviezdu a okolo tej hviezdy by letel nejaký objekt veľkosti asi asteroidu. Okolo toho objektu, ak by bol nejaký prachový prstenec, tak pri takom prelete toho objektu na vysoko excentrickej dráhe okolo hviezdy by sa ten prachový prstenec otrhol a vytvoril by v priestore takú špirálu, ktorá keď letí potom popred hviezdu, tak by vytvorila takéto tvary tých svetelných kriviek. Od objavu prvej extrasolárnej planéty v roku 1992 v tejto oblasti nastal veľký pokrok, bolo vyslané množstvo kozmických misií, ako ste videli. Dnes sme schopní detekovať už planéty, nielen extrasolárne planéty, ale aj menšie objekty, exoasteroidy, dokonca exokomety. A to, čo sme sa na týchto objektoch naučili, je veľmi dôležité aj pre našu vlastnú slnečnú sústavu. A dokázali sme ju zaradiť do takého všeobecného kontextu. No a asi najdôležitejšou vecou, kam celý tento výskum extrasolárnych planét smeruje, je nájsť objekt, planétu podobnú našej Zemi, ktorá by sa nachádzala v obyvateľnej zóne a na ktorej by potenciálne mohol existovať život.